Svitavách se těsně před začátkem letních prázdnin uskutečnila akce Mezinárodní dětská píseň ve dnech 18. a 19. června. Pěveckou přehlídku pořádalo Muzeum Esperanta Svitavy a Klub přátel Esperanta ve Svitavách. My jsme k té akci přišli vlastně díky panu Metlinskému z Polska, který za námi přijel a nabídl nám tuhle akci. Nám se to velice líbilo, že přijedou i děti ze zahraničí, jako třeba z Litvy, z Polska, ze Slovenska. Na poslední chvíli jsme nakonec sehnali díky naší člence Hance Moravské tady ty malé děti ze zpěvných žen. A všichni se na to těší, až to bude na internetu, má to velký ohlas. Jedná se o to, že děti zpívají jednu písničku v esperantu a potom mají posluchači možnost uslyšet i písničky v jejich národním jazyce. Jedna naše žena zpěvná mě pozvala, že bychom mohli s dětima zaspívat v esperantštině a měli jsme na to skoro rok, tak jsme se připravili a zaspívali dneska. Co víte o esperantu? O esperantu, že to je nějaký jazyk, který vznikl jako, že ho někdo vytvořil, že to není z žádné země a vlastně víc o tom moc nevím, popravdě. A měl se stát mezinárodně známým asi, že? Aha, jo, ano. A my tady máme vlastně Muzeum Esperanta, takže tím o tom trošku něco mám povědomí, maličko. My jsme se učili lidové písně, klasické, Holka modrooka a když jsem k vám chodíval, takové lidovky, tancuj, vykrůcaj a bylo to moc mě to překvapilo, jak to bylo takové zpěvné a příjemné v té esperantštině. Co jsi dneska zpíval? Když jsem k vám chodíval přes trasy. A ty jsi zpíval i v esperantštině? Jo. Bylo to těžké se to naučit? Trošku. Co ty, jak to bylo s tebou dneska? Dobrý. Jo. Co jsi zpívala? Jak se jmenuje ta písnička? En la rol do cantuni. Aha. A ty jsi zpívala i v esperantštině? Ano. Je to těžké se to naučit? No moc ne. Moji rodičia sú z Vietnamu, prišli na Slovensko pred 20 rokmi na východ a ja som pôvodne tiež z východu, potom som sa prisťahovala na Liptov a k spievaniu som sa tak naturálne asi dostala, sestra tiež bola taká umeleckejšia a tak ma do toho dala a prihlásila ma do Zušky a tak tam som stretla pani profesorku a tak aj v zbore som už 10 rokov pomaly. A v Esperante, ako som tam začala, tak nám pripravila tak pesničku Imagine, kde sme sa s jazykom spoznali a tak. Ja som z Ukrajiny, na čo som veľmi hrdá, že som Ukrajinka a prisťahovala som sa na Slovensko pred možno 3 rokmi a teraz spievam spolu s dievčatami v zbore, za čo som tiež veľmi šťastná a veľmi ľúbim spievanie. Ja spievam už z detstva od malička, ja som mala asi 3 alebo 4 roky, keď som začala spievať, takže toto je naozaj taká vec, ktorá ma naplňa, ktorá mi dáva pocit pokoja a šťastia a veľmi by som chcela, aby ten sen sa mi splnil a aby som s tým pokračovala ďalej v mojom živote. Mluvíte velmi krásně slovensky, čím to je?
Ďakujem krásne, ja som sa veľmi veľa učila a taktiež som bola ako keby hodila do toho slovenského prostredia. Tým, že som bola na škole, teraz študujem na gymnáziu a mám aj kamarátov, s ktorými sa rozprávam, takže je to prirodzené. Jak to bylo u vás? No, tak ja som zo Slovenska, ja som z Liptova. Ja vlastne spievam od malička, asi v 6 rokoch som bola prihlásená na základnú umeleckú školu, tak spievam. A k esperantu sme sa vlastne dostali, že pani profesorka vybrala nejaké pesničky a sme sa vlastne učili na zbore. Esperante som sa dozvedela už poriadne dávno, ešte keď som žila na Ukrajine. A vedela som, že je to medzinárodný jazyk, ale je to umelo vytvorený jazyk, ktorý čerpá nejakú svoju gramatiku, možno slovíčka z rôznych jazykov, ale zároveň sú tam veľmi jednoduché pravidlá a je to taký jazyk, ktorý sa možno oveľa ľahšie naučí človek ako nejaký zložitejší, nejakú angličtinu alebo nejaký iný jazyk, dajme tomu. A taktiež viem, že bol vytvorený už dávnejšie, pred nejakými 100 rokmi a teraz sa tak popularizuje, lebo je to aj medzinárodný jazyk, ale zároveň nepatrí nikomu, takže ako keby môžeme cítiť voľnosť v tom, že rozprávame tak po esperantsky. Neučili sme sa. Neučili sme sa ešte ten jazyk, ale tak riadne to obdivujem. Myslím, že je to taký jazyk, čo spája všetkých ľudí na svete a taktiež, ako povedala, je to medzinárodné, takže áno.